Nie, počkaj. Zverina! Ticho, počkaj. Nie, to piči, ticho. Cúvaj, už cúvaj. On je zrazný. Počkaj, nakryj sa. Zakryj sa. Na piče. A je to piče. Nie! A poď do mesta. Nie! Naštartuj! Však mala naštartované. No choď, ideme. Není to nebezpečné? Není vôbec. Ale chodí To je porádečko. To je porádečko, to je iba sú superférom. Ale nemôžeme ísť viac ako 10 km. Choď pomaličky. Poď pomaličky, pomaličky máš človekancov. Ešte pomalšie, tak. Takto. O 10. Dobre, takto. A počkaj, budeme sa s ním Spáš? A ďalko. Zverky, jak sa cítiš? Je to všetko porádečko? Ďalkové môžeš aj vypnúť. Poď takto vniesť. Nie, zastav, zverky, nie, zverky ho vezme dozadu. Zastav, poď. Zverky, poď dole. Poď. To sú Vstup! Nemôžeme ísť do mesta s tebou na kapote, ty debil. Nemôžeme ísť do mesta. Počkaj, toto je čo? Keby sme šli iba 200 metrov, je to v porádečku, ale poď. Sa tu fakt nedá. Chalan, ako žiješ v meste? Dobre, koľko môžeme ísť? 40? 50 môžeme ísť? V meste, kde žijem ja, chlapci môžu chodiť aj 50 aut. Ja viem, že si náš, ty kokot, v tomto meste žijem ja. Ty kokot! Asi ti premačkou kapotu. Všimol som si. Poď tu sa obmotá okolo sedačky, poď. Ide Tesla. Ideme, featuring Kozel. Dudka. Cúvaj, choď dopredu, jednotka, choď. Chod dopredu. Choď dopredu, jednotka a rýchle, 40-kou. Kofola! Kam ideme? Neviem, niekde. Kam ideme? Do mesta. Kofola! Tak kam ideš do Neviem kam ideme. Do elefantu. Do elefantu. To je Marty. Neviem kam Cúvaj ideme. dopredu rovno. Počkaj, oni sa, zverky sa ide s Teslou Tak kam ideme? Poď sa domov, my prídeme domov. Dohodujete sa na Spolupráca nemožná. Áno, Dáme to v Trnave Do piči. 29.13. Nie, sme tu 6. A nejde. Jaj. Už mi stojí kokos. Počkaj. Nevystupuj, teraz nevystupuj. No však nie, ale ani nemôžeme ísť. Daj tieto vystrašné, nie? Kam? Do mesta. Chalani, poď si klub. Poďte kam idete. Poď si vy klub a tam pôjdeme. Tak chodte do Fancy Moloku. Fancy Molok, cúvaj dopredu. Ideme do Fancy Moloku. Viem kde. To je ten bar od začiatku, čo Fancy Molok, Kofola, Ty cúvaj dopredu. idiot, keď si tu bol, tak si ma tam nezavolal. Molok, šalala. Minule si tam drum and bassoval pred 2 týždňami, pamätáš si ešte na to? Pamätám si na to. Pamätáš si čo? Došli sme aj na tú kurvu, ktorú musím zabiť. No. My sa máme dať dole tú hlavu. A kde je to? Áno. A ty sa